Dnešok bude zaujímavý a je to preto, lebo vlastne Sunny sa odtiaľto z tohto ubytovania ide priamo na letisko, zatiaľ čo ja sa sťahujem do nového ubytovania a to vám ukážem v rámci tohto videa. Ale momentálne máme ráno a balíme a máme strašne veľa vecí, takže uvažujeme čo vyhodiť, čo si nechať, ako to premiesť. Nás už čakajú raňajky, ale ešte nejaké veci z kuchyne, hej, proste máme tu tak troška bordel. A vlastne ja už mám skoro plný ruksak, ale napriek tomu tu mám veci, čo si oblečem. A inak taká vec, vždy keď idem na letisko alebo proste aj už keď sa presúvam medzi ubytovanie, tak mám rozsortované veci ako elektroniku, kvapaliny, káble. Káble nemusím na letisku vyťahovať, na niektorých letiskách, ktoré majú staré skenery, treba vyťahovať však elektroniku a takisto kvapaliny. Čiže taký menší tip z rána a idem sa dobaliť. Odchádzame práve, ideme sa check-outnúť. Ahoj. A potom ja pokračujem do ďalšieho ubytovania s tým, že Sunny sa letí na chvíľku do Thajska. Sunny sa už je na letisku a ja zatiaľ čakám takto na taxík. Mal som tu ešte stretnutie s chalanmi, čo bývali vlastne s dvoma Slovakmi, ktorí bývali v tej istej budove čo ja. Tak sme dali pokec zatiaľ a dali si kafe. No a teraz idem smerom do nového ubytovania. Zaplatené a teraz pôjdem hore a nájsť môj apartmán. Tak vyzerá to tu v celku pekne, moderne, naozaj pekná nová budova. Veľkou výhodou je, že tým, že vlastne tieto vlogy publikujeme z oneskorení, tak presne vám môžem povedať aj, ktorú izbu mám. To je izba číslo 10 a fakt akože ma to tu prekvapuje, lebo nečakal som, že to bude až také pekné. Čiže číslo 10 by malo byť doprava. Výhľad smerom na džunglu. Sem 9 a ja budem mať tam ten posledný asi. Tu je 11, 10. Pozrieme sa, čo to tu mám. OK. No. To je asi nič, to je zvonček. Sa poďme pozrieť. Fúha. Ja si položím veci a celé vám to tu natočím, ako to vyzerá. Čiže tu máme dvere a hneď za dverami je takáto práčovňa, tu si môžem preprať veci. Vedľa dverí sa nachádza táto kuchynka, môžem si tu uvariť hocičo. A čo ma prekvapilo, tak je taká hotel experience z tohto miesta. Sú takéto rôzne veci, k čomu je tu a aj takýto cenník. A 5 ringgitov je cca 1 euro, hej, takže môžete porovnať napríklad ceny s eurami. Potom čo tu máme ďalej? Stolík, krásne osvetlenie, mimo toho obývačka s veľkou televíziou, klimatizácia, vetráky. A čo sa týka výhľadu, sa zasmejete. Máme tu Pán prsteňov. Takže toľko k výhľadu tu. Teraz sa prehodíme zase naspäť. Takisto tu mám takto prichystanú vodu. Pokračujeme ďalej. Teraz si ukážeme kúpeľňu. Ja keď to takto odzumujem, tak tá kvalita nie je až taká dobrá, takže to zase naspäť približím. Každopádne klasika. Sprchový gigantický kút, toto môže mať tak dobre 2x2 metre. To ma prekvapilo. Potom tu môžete vidieť hello, mňa v zrkadle, štandard toaleta, okno s vetraním. Budem vysledovať ľudí. A jo, nejak skoro by som zabudol.
naozaj sa tu cítim ako v hoteli. Ďalej klasika, skriňa, opäť ja, lampu, vetrák, gigantická posteľ, to je dobrá 180-ka, ak ne 2-metrovka možno. A čo máme tu? Zase výhľad. Dokonca tu máme aj takto balkoník. Môžeme pozrieť, čo je tu v okolí. Každopádne tu v okolí sme to už prechádzali so Sunisou, čiže plus minus viem, čo sa tu nachádza. Toto miesto ma prekvapilo. Nebolo to určite najlacnejšie. Stalo to troška viac peňazí. Ale na tých 10 dní, čo mi tu ostáva, tak si myslím, že super. Hej, rozhodne sa mi páči, ako toto vyzerá, ako to tu celé spravili. Vyzerá to lepšie ako ubytovanie, v ktorom sme boli predtým. Ešte uvidíme, ako bude vyzerať fitko, bazény a ostatné veci tu. Jediná vec, čo ma troška sklamala, je to, že som sa pýtal, že pokiaľ dojde Grab driver, teda pokiaľ si objednám nejaké jedlo, tak musím ísť dole a že ho nepustia hore samotného. Čiže to bola taká odlišnosť. A zámerne som sa pýtal, lebo keď som došiel na recepciu, tak to vyzerala fakt, že honosne a fakt som mal taký pocit, že je dobre sa na to spýtať, ako byť potom prekvapený. Dobre, ja si vyložím veci. A následne si pôjdem pozrieť, ako tu vyzerá zariadenie. Bazén by tu mal byť, takisto fitko a tuším tu bola spomenutá aj sa. Objednal som si GrabFood, samozrejme tú Indiu, ktorá bola veľmi dobrá, dovážajú aj sem, takže som strašne rád, lebo si ju dám. No a teraz potrebujem zistiť jednu takú jednoduchú vec. A to je, že tuto na tej kartičke na 8. poschodí by mal byť bazén a na 16. by malo byť fitko. Nachádzam sa na 8. poschodí, tuto je nejaký automat, v ktorom majú rôzne vody a vlastne vám to môžem ukázať. Rôzne vody, nápoje, občerstvenie. No, to je taká zóna, v ktorej sa dá oddychnúť, pracovať. Čo ma zaujíma je momentálne ten daný bazén. Takto nejak to vyzerá bazén s výhľadom opäť na túto väžu. A čo sa mi páči, že tu není veľa ľudí. V ubytovaní, čo som bol predtým, tak vlastne so Sunisou, tak tam bolo veľmi veľa ľudí v tom bazéne. Dalo sa tam plávať. Tuto ten bazén vyzerá, že je oveľa priestrannejší, takže to bude super. A inak toto si myslím, že tu je pre deti nejaká zóna na lezenie. Každopádne poďme sa pozrieť ešte. Vidíme, čo to je. Tu je minigolf. Taktiež zaujímavá vec. No. Čo máme tuto? Management office. Tu asi už nič také nebude. Jo, to je nejaké posed. Dá spraviť asi nejaký piknik. Môžeme ísť ďalej. To je dokonca nejaký obchodík. Som ani nevedel. A vyzerá, že tento obchodík je otvorený 24 hodín a budem sa musieť pozrieť. Je to na naskenovanie tváre a tak. Vyzerá, že toto je nejaký samoobslužný obchod, alebo neviem ako to povedať, budem musieť to preskúmať. Opäť vám to sem prestrihnem a idem nakupovať, neviem či niekto nebude mať s tým problém, že natáčam vo vnútri alebo takto. Takže keď takto hold stopnem, ale aby ste videli, ako vyzerá plus minus ten priebeh.
Som si označil tvár. Otvorím. Tak tu nás to privítá. Tu sa potom platí, hej. Tu si to človek sám nablokuje. Tu sa zobrazia položky, tu zaplatí kartou. Tuto keď tak hovorí človek v rámci customer servisu. Je tu veľa vecí na jedlo, čipsy a tak ďalej, rôzne nápoje, mini vody. Je taká akože prvá pomoc je skvelá, že je tu 24 hodín, dá sa platiť kartou, keď je s niečím problém, zareaguje práve Securita. Preto hovorím, že neviem, že či nebudú mať problém s tým, že tu natáčam. Keď áno, tak to proste hold budem musieť ostrihať alebo zrušiť. A s tým, že tu je ešte jedna, je tu kompletne celá drogeria, všetko na plaste a tak. A samozrejme nechýba ani lat a nejaké veci. Jo, a zmrzliny sú len tam. To som zabudol. Čiže tu sú potom rôzne zmrzliny s tým, že tu majú samozrejme aj durianovú zmrzlinu. Tu je šmiklavka pre decka, ďalšie sedenie. Vchod asi do druhej veže, druhej budovy. A vyzerá, že je tu aj ďalší bazén. To je tiež vec, o ktorej som úplne nevedel. Tento bazén mi príde taký troška divokejší ako ten predtým, respektíve ani to nepoužívajú v tých bazénoch tú modrú výstielku, aká je u nás bežná. Čiže tá voda potom vyzerá tak neúplne priezračne ako u nás. Takže neviem, asi tá voda bude čistá, lebo však nikto tu není. A tak, ale ten druhý bazén sa mi páčil viacej ako tento. Dobre, idem teraz naspäť skočiť do výťahu a pozrieť sa na 16. poschodie. Inak, ak ste si všimli, ja dneska nemám moc náladu, lebo veľa vecí sa stalo za posledných 24 hodín. Hlavne na mojom Instagrame a hlavne takisto aj u nás v Discorde. A reálne momentálne uvažujem nad tým, že si dám od všetkého kompletne pauzu a absolútne nebudem s nikým absolútne nič riešiť. Zapnem si svojich trading botov, keď tak budem tradovať ešte manuálne a presmerujem svoju pozornosť absolútne na niečo iné ako dávanie čas a energie niektorým ľuďom, lebo poviem to úprimne, niektorí ľudia ma veľmi sklamali a taktiež ma sklamalo, akým štýlom so mnou začali komunikovať a aké kroky plánujú v budúcnu. A neviem, možno sa to deje, lebo som k ľuďom moc priamy, moc priateľský a strašne ma sere, že pokiaľ sa nájde taký človek, tak väčšinou to býva človek, ktorému dávam maximum času, maximum energie. A nechcem povedať sebecky, že občas človek očakáva, že sa to vráti, hej, ale akú má človek motiváciu tráviť čas tým na úkor seba, že niekomu pomáha, keď v podstate sa to potom otočí proti nemu. Čiže idem výťahom hore, dneska som tak nejak troška bez nálady, uvidím, ako sa k tomu postavím, lebo absolútne po posledných 24 hodinách nemám chuť nič riešiť, ani sa s niekým baviť o týchto veciach, čiže asi fakt už vypnem tie sociálne siete, občas postím niečo na YouTube. Išiel som z výťahu, som na 16. poschodí a všímam si, že tento nový telefón, čo mám, ktorý som kúpil preto, aby boli tie zábery lepšie, že má vo zvyku občas sa sekať, keď je prehriatý, keď veľa toho natáčam. Je pravda, že natáčam v 4K. Dobre, ale tuto cestia nevedie. Poďme sem. To vyzerá zaujímavo. To vyzerá, že je normálne spravená taká externá workout zóna. Čiže je možné to cvičiť vonku, na vzduchu, vyzerá to tu pekne. Opäť dal kameru bokom, aby som len natáčal ľudí, čo prechádzajú okolo. Toto mi veľmi pripomína tieto výhľady tu. Je
veľmi pripomínajú môj pobyt v Paraguaji. To vyzeralo podobne, pokiaľ ste sledovali Reelska alebo Shortsy. Reelska na Instagrame, prípadne Shortsy na YouTube, tak v Paraguaji. A keď sme boli ubytovaní v jednom komplexe, tak tie výhľady boli strašne podobné. A strašne sa mi páči, keď je vidno proste lesná plocha alebo stromy. Toto je také sedenie. Záhradka. No a bolo slúbené fitko na 16. poschodí, tak dúfam, že to nebolo jediné. Toto je super taktiež. Tak toto vyzerá krásne. Majú nejaký yoga plac. Fitko si pozrieme asi iba takto zvonka, nakoľko tam ľudia cvičia. Ale bežiace pasy, také mini základné, myslím si, že v celku v pohode na také menšie cvičenie. Ja vám to takto prestrihnem, momentálne som vo fitku, akurát som to cvičil a dohodol som sa s jedným chlapíkom, ktorý tu je, že mu nebude vadiť, keď budem natáčať. Takže aby ste videli, toto je klasický bicykel, tu je stepper potom, tu je v celku moderný bežiaci pás, ktorý má takúto dotykovú obrazovku. Omylom som to zapol teraz. Inak nohy v pohode, takisto prsia, chrbát sa tu dá precvičiť, brucho. Akože úprimne je to tu malinké, ale dá sa tu, myslím si, precvičiť absolútne všetko. A hlavne tu nie je veľa ľudí. Ráno, keď som sem došiel, tak tu boli tak 2-3 ľudia. No a potom výhľad, keď máte šťastie, si môžete pozrieť, toto je futbal. Čo ma teda teší, že tam je pochopiteľne stroj na chrbát, lebo to nebýva až tak často v takých menších komplexoch. A tak... Nádych, výdych. Dneska je to fakt akože náročný deň pre mňa, lebo keď sa, poviem to sproste, ale keď sa snažím ľuďom vysvetliť jednu vec, hej, týka sa to hlavne tréning botov, že neriskujte veľa peňazí v tréning botoch, že dodržiavajte každý jeden security steps, teda každý jeden bezpečnostný krok a choďte podľa návodu od A do Z, hej, a potom mám nejakých ľudí, ktorí spravia ABC a zbytok vynechajú, hej, a samozrejme, že potom tá stratégia nefunguje alebo je iná, hej. Napríklad niekto použije väčšinu svojich finančných prostriedkov, ide tam, prepakuje to, následne ho vyplachne, príde o účet. Ako je možné, že som minulý rok spravil v trading botoch 180%, a ako je možné, že niekto spláchol účet? Hej, to je taká základná vec, ktorú si myslím, že je dobre si uvedomiť. Ako je možné, že jeden človek spláchne účet a druhý človek na tom zarobí jak svinia? Nemôže to byť náhodou tým, že ten jeden človek napríklad dodržiava tú stratégiu, ktorú spísal, a ten druhý človek potom povie, ja som vynechal týchto pár rokov. Hej, a to je to, čo ma sere, lebo možno toto video nebude iba o tomto komplexe, ale je to vec, ktorá ma sere z toho dôvodu, že potom tak nejak strácam zmysel v tom, čo hovorím, čo sa snažím vysvetliť, a hlavne to neprináša benefit tým ľuďom, hej. To znamená, že pokiaľ človek má nejaký návod od A do Z, čo treba robiť po jednotlivých krokoch, 1, 2, 3, 4, 5, 6, to treba tak robiť, lebo pokiaľ 1, 2, 3, 4, 5 krokov vynecháte, tak to není tá istá stratégia a nemôžete mať rozhodne ani také isté výsledky. Idem hore, idem sa pozrieť, kde mám jedlo. Takto nejak tu vyzerá zariadenie tohto komplexu a takto nejak vyzerá Opus Residence v Kuala Lumpur. A ešte som sa tu pomotal, mala by tu byť tá sauna a vlastne tuto sú toalety. Tak to prehodím. Tuto sú toalety a vlastne
Na tých toaletách, keďže Malajzia je vlastne moslimská krajina, tak aj sauny sú oddelené na dámske a pánske. Akurát ja neviem, hoci kde v Malajzii dojdem a zabukujem si nejaký komplex so saunou, tak je tam nejaký oznám, že out of service, alebo že proste ani. Potom toalety, taký ten štandard, sprcha a ešte po tej saune jedna super vec, čo tu majú, to vám ukážem. V tej saune takto vidíte smerom von, máte na sebe plavky. A tu je potom takýto schladzovací bazénik. Čo si opäť myslím, že asi si dám tú námahu a kontaktujem tam to telefónne číslo a spýtam sa ich, ako to vyzerá so saunou, lebo fakt by som rád išiel do sauny a vôbec sa mi nepáči, že v podstate hoci kde v Malajzii, kde som si zobral ubytovanie so saunou v rámci Kuala Lumpur, vždy tam so saunou bol problém, vždy tá sauna bola out of service, zatvorená, alebo proste nebežala tak klasicky, ako napríklad keď dojdem niekde v Thajsku, tak sauna beží absolútne bez problémov všetko. Takže who knows, uvidíme, čo povedia. Budem úprimný, teraz po tom tréningu vo fitku ma troška osvietilo, že na jednu vec som zabudol a to je skontrolovať strechu. Strecha je tu označená ako air vo výťahu, čiže rooftop, je tu zakázané samozrejme party a pitie alkoholu. No a čo to tu máme? V podstate je to veľký prázdny priestor s výhľadom. Že si to tu takto možno obidem. Nemôžem si pomôcť, ale fakt niektoré tieto výhľady mi pripomínajú môj pobyt v Paraguaji, kde bolo teda ako neboli výškové budovy a takto boli veľmi malomnostné. V jednej som bol dokonca ubytovaný a preto sme mali takýto výhľad, kde v podstate z toho výhľadu bolo vidno stromy a zeleň a nič, tam neboli žiadne budovy výškové alebo tak. Čiže preto mi to zrovna pripomína ten pobyt v Paraguaji. Ako vidíte, tu je proste takýto park alebo takáto lesná plocha. Je to zaujímavé. Toto je potom druhá časť budovy, lebo vlastne je tu Tower 1 a Tower 2, čiže dve veže. Takže teraz, keď to tak hovorím, pozerám sa na tú budovu, ktorá tu je. Tu máme Saurona. My sme ubytovaní v dvoch vežiach. Ešte stále mi to príde komické a nie trápne, takže ako... Tak no. Každopádne asi je to tu fajn, keď vidím to tak, že možno by som si sem zobral notebook a pracoval na čerstvom vzduchu, tým, že je tu vlastne strecha spravená, tak tu nepečie slnko, čo je super a fúka tu miestami vietor, čo je taktiež fajn v tom teple, namiesto toho, ako byť zavretý v apartmáne. Takisto na nejaký menší pokec s kamarátmi, priateľmi, známymi, ale na to by som musel ísť po nich na recepciu. Sami sem nemôžu dojsť. Taktiež možnosť. No a máme tu výhľad. V podstate v predtým blogoch ste mali možnosť vidieť celú túto časť, ktorá je okolo. Preto som hovoril, že síce sa sem stiahujem, ale plus minus to okolie už poznám, lebo v tejto časti, keď sa nemýlim, tak sme natáčali práve tie vlogy. Čiže tu by mal byť v podstate Chinatown, Petaling Street, ďalej Central Market a tak ďalej. No inak, to je plus minus všetko. Čiže ja sa pôjdem vrátiť naspäť do výťahu. Inak taktiež som sa pýtal... Taktiež som sa pýtal toho chalana, že vlastne či mi vie odporučiť nejaké zaujímavé potraviny tu v okolí. A hovoril, že tu v okolí nič nie je, že musím si akože zobrať metro, že fakt ako ten 7-Eleven je tu v podstate a tie benzínky, čo sú dole, sú tu jedine také menšie obchodíky, potom keď tak Grab Food Delivery, to asi využijeme ja, lebo sa mi nechce teraz ísť na metro, nejaké 2 zastávky a vláčiť sa s nákupom a tak, som na to moc pohodlný, hlavne v týchto krajinách, kde ten dovoz stojí fakt skoro nič. Dobre, čiže my sme si ukázali, ako vyzerá táto budova. Tak verím, že tým ľuďom, čo budú zvažovať ubytovanie, tak to zvážia.
Ako som povedal, z toho všetkého, čo tu je, sa mi táto budova páči najviac. Z toho všetkého, čo som tu precestoval v Kuala Lumpur a bol ubytovaný. Akurát jediné mínus, čo vidím, tak fakt sú tie potraviny, že chcelo by to tu nejaké väčšie potraviny dole, ale tak záleží, či si budete variť, používať dovoz jedla, alebo tak, to už je na vás. S chalanmi, ktorých som tu spoznal, sme sa rozhodli ísť dneska do sauny a vyskúšať ju. Ten oznám, čo tam bol, čo som vlastne natáčal predtým, zase prestrihnem to asi do toho videa, tak stačilo zavolať z malajzickej karty v podstate na to telefónne číslo. Jakmile som zavolal, tak mi povedali, že do pár minút dojdú a zapnú nám saunu. Chalanisko prišiel asi do nejakých 5-6 minút. V podstate jediné, čo povedal, je to zapísať si dátum, meno, izbu, kedy som sem prišiel, a v podstate momentálne už sa naša sauna nahrieva. Za chvíľu ju otestujeme. Ja chalanov nebudem natáčať, lebo nechcú byť online. Ešte vám to tu natočím, skôr ako sa to celé vyhraje. Čiže tu máme merač na čas, inak keď to odsumujem, tak to nebude až také svetlé. Takže to dám takto klasicky. Svetlo, proste ako klasika sauna, s tým, že tu sú hneď toalety, lebo ako som hovoril, tá sauna je oddelená. Plus po stenách ma prekvapilo, že tu je takáto sol a momentálne čakáme, kým sa toto nahraje, aby sme mohli ísť do sauny. Že si myslím, že takých 10-15 minút a následne to bude ok a budeme môcť si užiť túto saunu. Je ráno, teda pomaly obed, lebo už mám asi 12 hodín, ale pred chvíľou som stal a idem do fitka s tým, že stala sa mi taká vec, otvorím dvere a niečo sa pohlo na tých dverách a bol to taký malý gecko, mohol mať tak 4-5 cm a jak som otvoril teda dvere, tak vošiel do izby. Tak som sa snažil potom znova otvoriť tie dvere a z tej izby ho vyhnať, ale niekde proste v tej izbe sa stratil, čiže dnešnú noc budem spať s takou malou ještierkou. Došiel som pred chvíľou z fitka, celé som toto prezrel a teraz momentálne mám takú nepeknú situáciu. Ja viem, že tá jašterica je niekde tu v tomto byte, tá jašterica pravdepodobne vie, kde sa momentálne nachádzam ja. Ale ja nemám ani potuchy, kde je tá jašterica. Ťažký život v Ázii. Stala sa mi taká jedna vec a to, že v podstate, jak začalo teraz pršať, tak Grab je absolútne plný. To znamená, že dovoz trvá 1,5 hodiny až 2 hodiny a je tam na výber veľmi málo reštaurácií s tým, že dovoz stojí asi tak trojnásobok pôvodnej sumy. Čiže som sa rozhodol, že idem sa prejsť von, lebo teraz na chvíľku ten dážď prestal a idem sa pozrieť na reštaurácie, ktoré sú tu v okolí. A jedna z nich by mala byť thajská, druhá indická. Najprv skúsim tú indickú. Vlastne teraz, ako som išiel z Opus Residence, tak zabáčam doľava a tu vľavo by sa mala nachádzať tá reštaurácia, takže uvidíme, či budú mať otvorené. To by mala byť tá indická reštaurácia. Na mňa kvaplo a skoro som sa práve vytrel, lebo sa to tu šmíka. Som zistil, že tu mám ďalšiu reštauráciu, volá sa Nika Kitchen a práve ma zastavil človek, ktorý tam pracuje. Pokecali sme chvíľu, lebo som mu hovoril, že oni nemajú žiadnu značku na Google Maps. A on, ne, máme. A ja, že aha, a neviem prečo, ale Google mi to vôbec nezobrazil, keď som hľadal kaviarne. A práve ma zaujala tá cedulka, že tam majú tú kávu. Si dávať pozor, aby som sa tu nezabil, lebo sa tu fakt šmíka. Našiel som to a teraz som si objednal jedlo, je to tu také, povedzme, menšie, také rodinné, vyzerá to tu fajn. Som zvedavý, ako to bude chutiť. Ja tu za mene nechcem nejako natáčať, lebo v podstate všetci ostatní ľudia sú otočení smerom ku mne a nebolo by to úplne asi, neviem, ako by som to definoval, nebolo by to asi úplne vhodné. Tak toto podávajú na banánovom liste a vyzerá to teda fakt, že super. Skoro som vám zabudol natočiť bloček, platil som 29,75, to je nejakých 5,80 eur za tieto položky. Som vonku, pozerám sa ešte, čo tu je a akože jedlo bolo fakt, že skvelé.
A dokonca som kecal aj s majiteľom. Majú toto otvorené cca mesiac, čiže je to nová prevádzka. A všetci boli takí familiárni, čo bolo fajn pokecať si. Takisto mi ukázal, dal mi aj leták, čo tu majú na raňajky. Takže je možné, že tu pôjdem vyskúšať ešte aj raňajky nejaký ten deň. Lebo by to mohlo byť niečo zaujímavé na vyskúšanie. No. Takže tak, ja som spokojný, hej, a po jedle moc toho nenarozprávam. Takže určite, keď tu budete, je dobrý nápad vyskúšať túto reštauráciu. Máme ďalší deň a v poslednej dobe ja stávam okolo 12. na obed alebo okolo 1, čo je fakt akože šialené. Hlavne ma čaká let, čo skoro, ktorý znamená to, že ja budem musieť vstať ráno asi o 8 a musím sa na to nejako pripraviť. Každopádne teraz idem dole do fitka a potom mám meeting s jedným chalaniskom, ktorého som spoznal v rámci komunity digitálnych nomádov tu v Kuala Lumpur. A navrhol, že by sme sa mohli stretnúť v pavilóne, čo je miestny obchodiak, ktorý je taký známejší, takže uvažujem, že by som vám niečo odtiaľ natočil, prípadne by som z toho prestrihal nejaký ďalší vlog. Uvidíme, ako to bude vyzerať a nechajte sa prekvapiť.